tak je dobre, aby ten prúd išiel sem. Vždy, aby išiel sem. Aby ste nerobili toto. Toto. Lebo keď vy urobíte toto, tak ty potom nevidíš, to je to, čo sa stalo, neviem komu tam, že sa ti to takto až dvihlo. A keď si to tu odstrihla, tak ty keby si ten prúd dala sem, tak akože doľava, tak sa ti to vlastne neopiera o to, kam sa to má oprieť a vyskočil by ti von.